Vážené smutočné zhromaždenie, pripadla mi ťažká a nemilá úloha rozlúčiť sa so školami, ktoré v bežnej reči nazývame málotriedkami. Prečo sa stali obeťou nemilosrdného útoku? Čo bolo ich vinou? Jedine tá skutočnosť, že sa v nich vzdeláva menší počet žiakov. Jedine ten fakt, že minister školstva ich považuje za luxus, ktorý si Slovensko nemôže dovoliť. Novela zákona z dielne tohto človeka pochováva množstvo malých škôl, ktoré nemajú alternatívu. Pričom nikto nemyslí na to, že kvalita vzdelávania je v nich častokrát vyššia ako vo veľkých výchovno-vzdelávacích kolosoch. Nikto nemyslí na to, že na vzdelávanie nemožno hľadieť cez nejaké počty, cez prizmu ekonomiky. Dámy a páni, zánik školy má obrovský vplyv aj na spoločenský život i na zamestnanosť v jednotlivých obciach. Ak obec príde o svoju školu, príde o kultúru. Príde o mladé rodiny. Ak príde o učiteľa, príde o osvetu. Príde teda o svoju budúcnosť. Škola totiž má byť prirodzenou súčasťou každej obce. Ak ju zrušíme, stratí sa to najdôležitejšie – duchovno. V dedine sa potom môžu rozlúčiť aj s kultúrnymi podujatiami, aj s obecnými slávnosťami. Babičky a detkovia možno už nikdy neuvidia svoje vnúčky a svojich vnúčikov, ako krásne recitujú, spievajú a tancujú. Tie večne usmiaté detičky už nebudú môcť predstaviť svoje umenie pred vlastnou komunitou. Môžu však dennodenne zavčasu vstávať, a to aj v najväčšej fujavici, aby dobehli na ten autobus. Zmena školského zákona bude umieračikom aj pre niekoľko stovák pedagógov a nepedagogických zamestnancov, ktorí sa ocitnú na ulici a výrazne sa zhorší ich sociálna situácia. Zrejme to našim poslancom v tejto honosnej budove aj tak vyhovuje. Zrejme aj ministrovi je ľahšie alibisticky sa odvolávať na návrh Združenia miest a obcí Slovenska, ktorý však bol sformulovaný a predložený v úplne inom kontexte a s úplne iným zámerom. Vláda Slovenskej republiky zrejme si stále neuvedomuje, že týmto krokom síce získa drobný balíček finančných prostriedkov, ale desiatky obcí navždy stratia nádej na plnohodnotnú budúcnosť. Spáchajú sa tu škody, ktoré sa už nedajú zvrátiť. Kde sa vzala toľká nespravodlivosť? V prvom rade chceme vyjadriť dotknutým obciam úprimnú sústrasť. Cítime s vami. Všetkým je nám veľmi ľúto. Milé malé školy, ktoré sa nezvratne stávate obeťami, ďakujeme vám za všetko, čo ste nám dali, za hodnoty, ktoré ste nám zanechali. Odpočívajte v pokoji. Prežívame ťažké chvíle. Veríme však, že väčšina z vás chce naďalej dôstojne žiť a vytvárať pre tento štát duchovný kapitál a chce vychovávať budúce generácie k spravodlivosti a k pokoju. Nie je predsa možné, aby sme sa s týmto tragickým koncom zmierili. Drahí priatelia, rodičia, pedagógovia, starostovia, my stojíme na vašej strane. Stretli sme sa pri smutnej príležitosti, ale aj v týchto chvíľach musíme veriť v zdravý rozum. Musíme dúfať, že deň posledného vydýchnutia nemusí nastať. Osud sa ešte môže postarať o pozitívny zvrat. V tomto krásnom adventnom období plnom nádeje prosme teda Pána, aby osvietil všetkých zodpovedných. Ďakujem za pozornosť. Tisztelt Hölgyek és Urak, kedves barátaim! Kisiskolákról, de nagyon nagy dolgokról beszélünk ma itt. Az előttem szólók
tulajdonképpen összefoglalták, hogy miért is fontos az, hogy megmaradjanak ezek az intézmények, miért is fontos az, hogy a kultúra gyakran egyetlen letéteményese fönt maradjon a falvakban. Ez a törvénymódosítás viszont nem csak iskoláink elleni támadás, hanem a falvak, a települések, az önkormányzatok és az egyszerű emberek, közösségünk elleni támadás is. És nem csak nemzetiségi kérdés. Tehát jó lenne, hogyha a szlovák parlament képviselői mindannyian észrevennék, saját maguknak is ártanak. Szükség lenne tehát arra, hogy ma itt 5 órakor a szavazásnál mindannyian megvilágosodjanak, és úgy gondolják, hogy nem biztos, hogy ma kell erről a kérdésről dönteni, hiszen a törvény hatályát úgyis 2015. szeptemberére tolták ki. Hogy alibizmus ez? Nem tudom. Az viszont biztos, hogy arra, amire hivatkoznak, és ami eredetileg nem volt benne a törvénytervezetben, tehát a minimális létszámok, és azt mondják, hogy ezt a szakszervezet és a Falvak és Városok Társulása javasolta, nem ilyen kontextusban és nem ilyen céllal született meg. Teljesen más volt az elképzelés. Épp ezért talán ma mégsem kellene erről szavazni. És talán akkor beszélhetnénk 1-2, több évet is arról, hogy hogyan lehet megoldani kisiskolásink jövőjét. Én köszönöm szépen önöknek, hogy eljöttek, mert ezzel azt igazolják, hogy nem közömbös önök számára, mi lesz iskoláink sorsa. Köszönöm még egyszer, hogy itt lettek.